Po náročnom dni vždy vyhladne. Ahoj, ja som Týmka a dnes sa zahrám na Janka Rubeša a ukážem vám, kde v okolí Felu zájsť na obed. Čau lidi. Čau, ja som Janek. Nachádzame sa v Dejviciach pred Menzou, ktorá zvíťazila v našej ankete Menza technická. Vybrať si môžete až do 7 jedál a dokonca sa môžete zastaviť aj na raňajky. Platiť tu môžete v hotovosti alebo kreditom na ISIku. Len o kúsok ďalej sa nachádza Menza Studentský dům. Rovnako ako v technickej vás tu jedlo aj s polievkou vyjde okolo 130 korún. Pokiaľ neradi používate slovo menza alebo zahájete len niečo menšie pod zub, zastaviť sa môžete aj v bufete priamo u nás na fakulte. Otvorený je už od 7 rána a okrem obedov tu nájdete aj legendárny párek v rohlíku. A pokiaľ je na Fele príliš dlhý rad, zastaviť sa môžete aj len o niečo ďalej na fakulte strojní. Teraz sa presunieme viac do centra. Práve sa nachádzame pri druhej budove Felu na Karlovom námestí. Máte tu možnosť sa nájsť vo výdajni, kam dodáva jedlo Menza s trahou. Nájsť sa tu môžete rovnako ako vo všetkých ďalších menzách medzi 12:30 a 12:30. Tak čo, už vieš, kde sa dobre a lacno naješ? A kam chodíš na obed rád ty? Poďte sa s nami v komentároch. A pre viac tipov následuj. Bye guys.